máme pre psycherku a také veci od teba. Šup, šup. Teba tu posadíme, takto. Počkaj. Natáčaš už? Áno. No tak ideme na to, pozri. Tak, dáme toto bežať každý deň. Toto nie ešte, toto je nová pasta. A ideme Nikuškovi prvýkrát... Trošku paste, ona nedáva. Ukáž, počkaj, dáme trošku. Tak. Ovoňaj. Namočíme. Vodu vypneme. A umývame zúbky. A ešte hore. Nikuško, hore. Som ich moc nepomýval, báte, umývaj. A keby si sám umýl takto, do pusinky, no. Nikuško, pomývaj si trošku tie zúbky. Ľubí sa mu to moc. Ešte to má chuť čudnú, povedz. Jak ho umýť zuby? Veď on nechce. Povedz. Nechcem. Musí chceť. Dej kočka zúbky umyť. Ráno a večer. Počkaj, táto, ideme si sem a ideme to vyskúšať položiačky. Takto ťa trápiť musíme, predstav si. Už máš rok a už dávno si mal mať poumývané. Ukáž zuby. Ukáž zuby. Od vás spadne. Počkaj, ešte záber na tie zuby, ktoré mňa vyšpú mu zuby. Prečo, čo ideš? Dobre.